som na ostrove. Tady je rozbité letadlo. A mám tu aj hosta. Kdo si? Čau ty lidi, já jsem Franta na ITB FRA na těch. Byl bych moc rád, kdybyste navštívili kanál. Dobre, promo nebereme teda čo? Ale ne, poď. Dobre, daj mi to hore to do baťohu. Počkej, jak sa to dropuje, takto. Musíš to aj držať. Vím. Poď, tu máš. Musíš do baťohu dať. Máš? Ty si to zežral. Ty si debil. Dobre, poď. Ideme hore. Ježiš, to čo je? Jaj. Tak to nesmieme sa dostať takto. Jak nejaký capek, čo tu bol. Alebo kojot, neviem čo to je za lepku. Kde si? Snažím sa škrábať nahoru. Dobre, poď. Jaj, to bude aká cesta, ak som to hral sám. Tak som sa dostal do polovice, ani ne. Ja môžu les po tobě? A jo. Môžeš. Som to videl, že si na mňa letel, jak svarta, alebo čo si bol. Možná trošku. No, trošku úplne, že? Poď. Ja ti nemôžu pomôcť. Poď to dáš. Ne. Dobre. Koľko máš jídla? Máš málo hlad? Vím. Lebo ja mám hlad. Kufr. A ten mi je teď jedno. Poď. Vidím niečo. Len sa nedotýky kaktusu hlavne, jo? Neudělej takú chybu. Jak ja som udělal. Okej. Je tu něco? To je kost. Veľká kost. Dobre. Poď, tady je mostík. Prosím, ať sa nekýva. Jej, hele, čo tu je? Jídlo, prosím. Yes. Kamo, mi to dalo poison jídlo, super. Dobre, jedno poison jídlo, aspoň mi to uľahčilo. Dobre, kam máme ísť? Týmto smerom? Alebo akým? Nahoru. Ajajaj. Tady už čekám, že to bude nejaká hrozba. Dá, ja mám hlad. A nevím. Ja mám poison v sebe a hlad. Hľadík. Dal by som si šneky. Co nečumíš? Nečum. Dobre. No, jak sa pozriem odsúď, tak už sme trocha ďaleko. Jak ide? Pak jak budeš padať, tak musíš držať, akoby, teda klikať. Ne, dobre. Ne. Dobre, poď. No dáš. Není tu kufr? Není. Škoda. Kde si? Hej, ty si tam. Som išiel tou kratšou cestou asi. Ona začína noc. To znamená, čo? Že nebudeš vidieť moc, dobre. Aj? Tak začína to deň. Poď, to dáš. Dobre. Už vidím skalu veľkú. Au. Jak au? Tebe to ubralo životy? No. Dobre. To je dôležité. Kaminu. Koľko? Už nemám žádnou. Jak žádnou? Ja som nemohol loziť na hne. Ty si nahitoval? Ne, nevím.
A však co tam máš? Máš tam plíce, alebo čo to je? Teda ne plíce, žalúdek. Mám hlad. Len to máš? Dobre, Jo, počkej, to mám. najdu kufr. Ja som spadol na... Možná ti to dá poison, možná ne. Uvidíme. Že? Asi nechceš poison chleba, ne? Ne, to neber, to ti nedá hunger. Má medkit, kdyby náhodou, počkej. Tady bude hore ještě niečo. To ubralo jídlo. A já nemám staminu na to tam vylát, protože já tam mám velký hunger přesto. Dobre, počkej. Nájdem. Kufrík, vidím kufrík odsud. No tu není žádný kufr, prosím. Hore. Já si spadl. No a teď nemám staminu vůbec. No tak. Já jsem si ubral. No tak to má poser. Kámo, mám... Pomoc, to padá úplně dolů. Jak úplně? Dobrá. Ne, Ježíš, jsem málem spadnul. Má poser. Moc. Dobre, mám to, ty to. Mango, chceš mango? Je, mango. Já jsem zežral jablko, kde jsi ty? Já jsem pod nějakýma kamenama. Dobra, počkej. Ještě tady zeberem kufrík. Jak mi... Ne, toto je jak zakerné. Mě už to bírá životy ten hunger. Co? Ne, a kde jsi? Jau. Nějakýma kamenama. A nevím, tady je veľa kameňov. Kde se tu byli? Byli? Jak je ten kaktus, jak vyhořel ten chleba, tak doprava. Kamo, člověk je úplně... Dáme, že druhý pokus. Hoď. Budeme robiť, že sa nič nestalo, že? Jo. Prečo ale fakt vypadáme jak Dart a ešte máme také uši. Z Clash Royale. Hej. Poď. A čo to oni robia? Nevím. Ja budem mať baťoch, pretože... Čo je bandáž? Dobre, daj do toho... Hlavne to nepoužij, len stiskni. Stiskni proste tú vec, čo máš a daj to do baťohu. Jak? Však no... Pozri. Daj mi tú vec jednu nejakú. Kamo ty si to použil? Daj. Ale ty jsi ten baťoch nedropnul. Dropnul. Ne, předtím ne. A ty si použil, co si to vypil? Alebo co si to dodal? Já nevím, co to bylo za vodku. Vodka? Asi jo. Koľko percentná vodka? Já jsem si ubral. Jak? Dal by som si vodku 34,5 promila teda, čo? Paď. Ideme pekne tu. Skaču jak zajíc. Ja skaču jak trotl. Čak ale si rýchly, ja som pomalý. Jak keby som robil niečo. Jak keby som tancoval. Nepoviem tu inú vec. Prečo som vybral takúto debilnú hru, kde chytnem ešte rage a rozmlatím to tu všetko a ešte vyliju vodu. Kámo! Sere ma tá hra už od teraz.
Není tu... Čo tam je? Čo tam bolo? Daj to. Jak můžu dropnout baťužek? Ale ty nemáš baťoch, ja mám baťoch. A proč já nemám? Dám ti ho hore, poď, tu. Poď a dropni ty veci, ja ti to tam môžem dať. Ty si to zase vychlastal, ty si... No a ber ho na seba, že poješ to dole a dáš. Že... No a dáš to dole. A nepožiješ! No vidíš. Já to si potřeboval doplnit život. Aj. Gáďovec jeden. Ne, ja byť hladný. Ja byť sladký, ja byť kyslý, ja byť hladový. Kaktus. Ja byť poisonový. Fajnový. Dobrá. Jen tak. Kamo, ty si úplne niekde vopredu, kde ja som. A proč mám backpack jakože tam, lebo jak mám hang. Tam backpack aj. A neviem. Jak backpack, akože, jaj, to je proste to závaží, co tam je. Bra. Kvôli tomu som to ja mal, lebo ty by si tu umrel. Možno. Ja mám hlad, ja rýchlo potrebujem napapať. Au. Čo si urobil? Ja mám poison nejaký. Zežral si něco? Ja letím dolu. Jak letíš dolů? Spadl. Dobře, no. Kde si? Ja ťa vidím, aká malá troska ide. On zdochnul. Ty si zdochnul, mi chceš povedať. Možná? Možná, alebo možná áno. Je to na mne. Vidíš stream, alebo nie? To ja nestream, vidíš to? Normálne, keď sa to pozrieš. Keď si mŕtvý. Krásny mesiac. A ja nechcem to pomôcť. Som mu zmať kolerko. Dobre. Fú. Poviem ti tak, že som asi v polovici. Čo na to hovoríš? Nice. Tak to je dobré. Kufrík, daj mi. Červené jablko je dobré, sa nemýlim. Yes. Zelené jablko a nejaký divný chleba, čo tam sú bodky, alebo je zelený, tak nejes, jo? To si zapamatuj. Hlavne. Nedá ti to hunger, dá ti to poison. Taký dobrý. Dobručky. A ti zabere staminu. Jej, aké mám šťastí. Dej mi niečo dobré, čo? Do ríti. Pak tú vodku, čo si mal, tak to je na proti poison, jo? Skade ja mal získať baťoch, jak ty si zdochnul. Ja vidím asi aj odsud tvoje telo. Tam kde mám ísť, tak tam je asi tvoje telo. Počkej. Chudák. Dobre. Ako to pôjde? Odsud ti by mohlo. Nie je to nejaká bezpečná cesta? Som tu.
Dobra. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Pomoc. Dobra. Vochlup. Hele, to čo tam vidím, ale to spadne nejaký predmet určite. Prosím, prosím. Dobra. Chill. Kufrík. Rovno tady. Ja potrebujem použiť medkit. Ja mám 2 medkity, ja si jeden medkit vyhodím. Rýchlečko. Chleba? Asi v pohode, ale jablko... Dobre, chleba bol v pohode, sa divím. Tak chleba, asi ak máš biele bodky, tak to je v pohode, pomoc! Pomoc! Videl si to, čo sa mi stalo? Fuj, debilný most. Tak teba určite vyhadzujem. Ja už som tak hore. Dobrá. Vysvetlím vám to. Je to proste, ako keby ste hrali proste Murder Mystery, len proste môžete zbierať zbranie, granaty a máte role. No, čo? Murder Mystery CS. Jas. A Garry's modem. Áno. Ja mám ešte takú podobnú hru, čo je taký jak Garry's mod. Ale proste Source CS-ko. Jakoby. Aha, tak tady ten je traitor. Asi ten ST. Tak nebol. Tak bol. Tak nebol. Tak tam Pepe je vypnul. Bol to, nevím, ne? Ale Pepe je dobrý, strašně to jo. Jak pôjdeme dvaja, tak to nebude dobrý. Poď Monson, alebo čo je to? Tak asi nebude. Bude. Já jsem mu minulou naposledy hru, já jsem jak traitor to. Nice. Dobrá, můžem se hýbat. A budeme si říkat role, nebo? Ne, však to je to týmovaní. Ok. To mě je Pepe, já si ho bojím. Můžeš mi veriť, alebo nemusíš. To se střílí, je dobrý. Je taky. Ta byla u mě. Počkej, já už vím, jak můžeš odrazit, kde jsi? Hoď, já tě potřebujem najít. Kde jsi? Já jsem v bělom baraku. To jsi ty? Je taky. Čau. Je, čau. Počkej. Yes, pravím. Máš crowbar, počkej. A i glowstickom? Nie. Pravým, nie levým. Ale to je dobré na skazovanie. Jak si to? Traitor. Dobrá. Tady sa strela. Ty si šmej. Ja poviem, že to je dobré na zhazovanie a on je ešte. Bacha. Jak bacha? Možná je v tvém baráčku traitor, možná, ne? Počul som strelbu, jak keby niekto po mňa strelal. Počujem, že niekto šlape do bahna. Možná je ten traitor, možná. Počujem, že sa niekto healuje. Zabijem ho, je mi jedno, kto to je. Tady jsou 2 lidi. A zapínají mikrovlnku. Ne, můj karma, ne. Víš, kdo je celou dobu poslední traitor? Ten co tam byl. Jo, ten teďka právě umřel.
Kámo, Teď to je dob. a on byl tam u mě, že? Tam jak vylezl potom. Ne? Počkej celou dobu hantí. Yes. Ale kámo, tady ta mapa je dobrá. Jakmile seš na třeba ve vodě, což jsem se teďka spawnul já, a tak seš úplně easy target pro traitory. Já sedím a mám 500 karmu. Dobré, idem ťa sledovať, môžeš mi hovoriť, že čo si. Seriál za tebou. Počkej, Ja sedím, lebo som zabil 2 inocentov. aha. A mám Počkej, jakže 4... Však sitting out som. Však sa pozri na tab, čo si? Já nemůžu tab. Aha. PlayStation. Tak uvidíš na tom, na videu. Ja tak to je. A čo si ty? Já jsem Ino. Joj, ja som ťa stratil. Ne, nestratil, dobrá. Možná v tvojej budove je traitor, možno nie. Ale vyzerá to tak, že áno. Počkej. Tam sa strelá. Tam sa taky asi, alebo čo. Kde je? Tu je, ale tam ide. Čo streláš? To zlakoľ. Čo je tady? Není tu nejaký easter egg, alebo tak niečo? Není, škoda. Jsem spát. Dobre, nikto ťa nezabil. Máš asi šťastie. Nechceš mi říct traitora? Ja nevím, ja tu sledujem a som zmetený. Poviem ti tak, že 2 traitory určite budú. Dobre, sa idem napiť perlivej vody se šťavou. U teba. Tak už není. Možno, neviem. Jak čumíš, za tebo je. Jak sa zláko. Ja som to povedal. Ten ťa asi zabije. Nechceš ho zabiť preventívne? Hele, on si to typnul. Ja to serem. On si typne vždycky najlepšie. A to si typl ty. Ne, ja som myslel to DVG. Aha. A ty si typneš toho správneho. Nevedel som kto to je, ale typni si toho dobré vždycky. Hej, tak MK je strašně dobrá, ty. Do hlavy. No právě do hlavy one hit, bro. Aj Deagle dáva. Ale ten dáva instant. Ja ťa chcem potkať, aj nechcem. Len nie, keď budeš traitor. Já jsem v bílém baráčku. Pomogu, tady je MK. Možná nebude. No, tady byl granát. Tady byl granát, ty. Ja ťa bustím. Nemohu. Ideš na pekač. Hej. To si mi pak môžeš dať nejakú proste to, že... Tento je sus. Kdo? Tento capek, čo strieľa ten Gabis. Čekaš, jak jsme tady. U mě je detektiv tady nahoře. Banán. Tam hodil granát. Daj... On to rozbil. Že sa nestýdiš, ty svinia. Gabis acts suspicious. My zase postříleli. Nie, len som počul nejaké. Fernita is a traitor, niekto napísal.
si Co udělal? podozrel, já nevím. Pýtaj se. Proč ještě... Koukej na mě. Tady je strelba. Zabil len tak Dýho, alebo čo to je. Za svinu. Ford píše, že si to ty. Au. Zabil mě traitor nějaký. 7C traitor. Ne, on to bol, len ja mám debilný aim. Neposer. A zdochnul ten zdochl Pepe? Vlastně jsme všichni zde na headshot kromě tebe. Aj, vidím. Retrevil. Kámo, prečo som ako jediný zdochol, takto debilno. Teda nedebilno, takto dobré. Že mi nedal hlava vám dá na jednotku. Dobre. MK. Posledné kolo. Dobre. Alebo keď budem traitor, tak to bude posledné kolo. Jak posledně na to, na video? Yes. Okay. Keď budem traitor, tak vypínam video. Pak. Já jsem myslel, že chceš končit, kámo. Možno áno, možno nie. Já jsem detektiv. Nice. Kde si? Ty si v tom bielom dome? Ja som v bielom domčeku. Ale jdu tam. Jej, čau! Tady je strelba, Aha. počujem. Možná tu ničí okno len. Já ničí okna. Yes. Ja som v kvetinač. Tancujem, nechajte ma. Au! Hej! Nechaj ma tancovať! Mojou osratou to. Posral som sa v kvetinači. Troška mi to ojelo. Nechte mě. Ja idem robiť bunny hop, tak neidem. Idem ťa chrániť. Kde si? No, Ja bych ho podľa mňa zabil. Mám ho zabiť? Mám? chceš? Urobím. No, ríti. Hej, No, když já zabiju někoho jako detektiv, tak mě to ubere karmu. Yes. Aj môžeš zdochnúť na RDMčko. RDM je proste to, že keď zabiješ to veľa ľudí. Kamo, tady sa strieľa. Kde? Ja nevím. Kamo, Jo, tady... to je v tom pokoji, myslím, ne? Jau, Série. kamo, on bol To- nevinný. Kamo, Série ja... I. Super, kamo. Je. Ja budem mať minusovú karmu, kamo. Kamo, Proč? pretože kamo bol inocent, len tak kamo zabíjal ľudí. Kamo. Jdem pryč. A podobne. Čo? Ne. Franto, nedelej. Nedelej. Skúsa odbuchnúť. Au. Asi vieš, čo som? Asi vieš, ne? Jak túto zbraň normálne nemáš. Ne, ja to seru! Ono zdochnem jak traitor. Debilno, a kamo Pepe je traitor. Všichni jsou na tobě. Kamo, ale Pepe bol traitor. Ten to pohnojil. Kamo. Počkej, oni vybuchnú, ja som tam dal C4. Počkej, oni vybuchnú dvaja. Možno traja, možno štyria. Jo, oni vybuchnú. Prosím, nech tam ostanú, prosím. Yes, prosím. Každý a série.
Yes. Koho to? Dvaja Ten je mŕtvi. mrtvej. Ten je, oh Ja som to ulečil. Mému teammateovi. A ten D má málo. Teď jenom sadí lagy. Ten Pepe, že help. Ja som položil tú C4 fajnovú a zabil to 2. Kamo, ja som zabil že 5 ľudí. Bol si to ty a 2 ľudí. Jo, pěkně to jo. Dobre, počkej. Poď. A keď sa oživíme, musíme sa stretnúť, jo? Stretneme sa... Nicht. Stretneme sa v tom domčeku, čo je taký ten... Jak sa volá? Tam, kde som dal tú... Nie, tam, kde som dal tú C4. Kámo, ja si vidím, že tam nikto neišiel. Ne! Ježíš. Som skočil jak svarta. Kámo, nie. Kde si? Ty si tu? Kde si? Poď, kde si? Kámo, 633 karma. Si tu? Ty? Ja som v tom dome. Pomoc, traitor! Kdo? Ten Zvek. Zvek. DVZG? Pomoc. Ja mám málo. Kde? V bielom dome. Ide. Jo, já jsem pod ním. Dvek, jo? Dvek, kde to? Čau. Vidíš, jak mi ubral. Dvek? Áno. Kamo, on len tak do mňa strieľal. Áno, ja mu hovorím Zvek. Aha. Au? Ne. Byl to D, je mrtvej. Nice, good job. Ide k tebe Rihom, alebo čo je to? Rip, nějaký. Pepe, je tu Pepe. Ten je nebezpečný. Pepe. Já se ho bojím. Tam je série I. Ale tam jsou dva něco. Rip. Dva sú. Pořád. Jo, No tak jeden. Počul som strelbu. Aha. Au. Som ti ako šupnul. Jau. Dobre. Lucialky, dajte koľko lajkov majú dať? Aspoň 15. Ale to nedajú. To nedajú. Tak zkuste 5. Taky v pohodě. Minulé to dali 5. Yes. Dejte 5 až 7 lajku a natočíme ďalšiu časť a budeme vedieť, že jestli sa vám to páči. A jestli chcete, tak zavoláme ešte 2 ľudí, ktorých známe, ktorí by to chceli, možno. Bavilo ich to, tak ich to aj bude baviť znova. Tak čaute.